Mám to na videu. Fuj! Musím urobiť recenziu, či čo? Zili. A ja som to ani nevypol. Vedeli ste, moji zlatí, že Zuzka Celinová není žena, ona je transvest. Čudujete sa, kde to schovávam, ja nohavice, aký idem okolo. Mesta sa môžu poblaskať. Nikto nám netlieska. No. Ešte tam Dašo je. Asi. Neviem. Vyskúšam. Nepoužívam. Ja som si takúto teraz kúpila misku. A má takéto baretenky. Ja si onemu frajerovi poslala to video. Ježiš, nie. Ja si s ním málo píšem, ako som doma. Húha. To nie je moc napísaný. Používaš aj červené rúže? Ja si video robím. Make a tutorial. Ja som si robila včera, keď som si dávala tú masku čiernu, vieš.
Ale vážne som tam mala voláčo na tom nose. A tam je písané, že 30 minút alebo 40 či koľko. To mi kamarátka poslala. A prečo mi nepovedali iba, že 10? Na tom papi... To... Mne to kamoška poslala v takej krabici. Taká, neviem, aká... Ja som už ani rozprávať s tým nevedela, no to malo také navnúte. Potom to môžem dať na video na YouTube. No. Sama na sebe sa hehlím. Na YouTube mám aj také video, že fotím sa, potom keď pozerám fotky, tak si hovorím, oh, aká som krásna. Tak, nachádzam sa u kaderničky. Jarky. Neviem, čo to je v ruky, ale vyzerá to... Jaj, bože, ja sa nevidím, vieš? Akože nie som na to... Čo nám ešte vráti? No čo je? Nikdy ma odfotiť, veď som moc kaleda. Ty čo myslíš? Bude slávna. Alebo sa bude hambi, že... Ideme si spáliť a čekaj. Zuzka má jemné vlasy, musíme ich zničiť.
Skôr vyžehlíme, potom natočíme, potom ostriháme do vole. A potom spálime. Oh, jo, ako jedno ukazovala, ako si treba natáčať a drží a drží. A ty zvykneš mňa vlasy vriť. Ja nie. Ale no. Hej. Hej. Tak keď padajú, tak idú. Neviem. Jarka má teraz prst, chodí na kadenickú školu. Hej. Čiže nevlázol. A to som tu ja. Závidíš, že sa pozerám sama na seba, že si pripadám pekne, tak sa musím otočiť od vás. Hrá hudba, kto vie, čo bude počúvať. To je pravda inak. Nie, takto, že... Aj, zas! Počkaj, ja nie! Keď to sa už viac podobá. Ahojte diváci, som moderátorka Zuzana Jankovská-Celinová. Idú mi robiť baranie vlny rohy, no. Ja by som moderátorka nemohla byť, ani v rádiu by som nemohla robiť, lebo som... Nie je taká ukecaná, bolo by pol hodina ticho. Ty nie si ukecaná. Chápieš? Počkaj, ode Michaj sa. Na čo som teraz myslela? Že mám také príjemné pocity. Tam. Ucho mi zatočí. Ja niekedy čakám, že je 0-0-0-0, že či vôbec nahráva ešte. Čakám, kým ide jednotka. A zás blast pec. Čo tak dlho máš? To čo je za vlna? Vidíš? To je nám dobré, to si mi mala skôr začať hneď robiť vlnu a pod nie, víš? Veď, ale neboj sa, dobre to bude. Není to dobré. Skúsim ešte touto metódou. Prizradím vám voláčo, ale nepovedzte nikom prvýkrát to robí. Ona to počula. Ale to je celá Slovácka. Kamarátka z Urbanova ukazovala toto chalanom jednému, s ktorým si píšu, akože praví, že možno bude z toho voľačo. Tak vravela, že on povedal, že keby ma uvidel naživo, že odhodí kabelku, mobil, všetko... Oh, kabelku. Nie! Mobil, peňaženku, všetko a utekal by prv. On zvykne hrať veľmi v takých historických týchto vystúpeniach. S mečom a tak? Uh-huh. Tak to vyzerá jahodkové oko. Možno si niekto pýta, ako vyzerá jahodkové oko takto? Jahodkové? No. Dobre. Ja si to skús.
sobie. Ale nie, to nie powiedział, bo z tobą równe, ale... No, bo potem jest ciężko, bo miałam... To asi trzeba tak dużo, niech jakimś nie odpadnie. Ja to umykam. Ja to umykam, Brynczo! Dawaj, poznam, co robić, nie, że mi tu jest tych problemów. Jak nie lepszych zera. Dobra, to będzie nic nie wiesz, ja znam to będę. Ale to robimy to. To za co jest rychlić? Za mądry robić wideo. Pauza. Zadać na pauzę. Gdzie jest czotinko? Jaj! Nie widno. Dawał nowe wideo, to są bola w Bratysławie na workshopie krzyżom krażu. Co? To wysiwanie bolo. Ej! Co? Kiedy bolo po tym workshopie? No. Tak išliśmy, już jako, że jeszcze są mali bolo, tak jsme šli z kamarátką do cukrárně. Volá maminkę. No teraz my došli do Bratislavy, no ona to mówiła, lebo ona była kamarowa, ale ona zrazil człowieka. A potem brałem, że srandu... Że srandujem, že jsme len teraz prišli, lebo okolo druhej, tak nejak jsme tam došli do Bratislavy. Ale to, že vlak zrazil niekoho, to ešte stále boli v tom, že je pravda. Stárka vtedy nem pozerala správa všade, že či nebudú dávať vlak havaroval. Hovorím, mami, ja som vrabila, srandujem. A ja želem to, že ste len neskoro prišli, tak... Privolal túto hudbu. Tam robil teraz tak. To žiadno hudbu neurobila. Hej, ale to musím takto niečo dohočiť. No. Keby si nebola toto, ako by si. Rozmýšľam, že ako by som si mohla tie jahodky namalovať na oči. To už si skúšala, nie? Či? Nie? Dneska som bola že v solárku. Toto červené a tuto zelené. Dneska som bola v solárku a tam bola taká veľká kniha, že učím na milión spôsobov, ako si dá namalovať. Bolo to na jahodky. Normálne takto nakreslím, akože jahodky na konci. To by som vedela. Srdiečko viem. Som kúkala prvýkrát Star Band Star.
co tuto Pink zpěvala na takový krůt, to robí všechno, co bylo dobré, či na čem to. Nové video. Já už mám na Facebooku, oh, na YouTube. Hej. Objednal jsem si tu knihu, že náramky. Náramky? Robit náramky, ale tak blbo, je to tak ťažko, je to tam vysvetlované, že já to nevím urobiť. Po druhé době, víš, co nás spojilo? Kniha. Psycho. Psycho kniha. Nie, ještě nie. Já bych se viděla, nie. Nie. Budem pozerať horory a domov se chodím do srata. No. Jaj. Nějak se mi zatočilo. Tajemstvo indiánskych pyramíd. Pyramída. Koľko to stupňov vrchov? Pre jednu najslavnejších veľkých kultov starého sveta pre Egypt stali sa pyramídy takmer symbolom vizitkou dosiahnutej úrovni. No tak ako v Gíze alebo Sakare vyrastali pyramídy, niekedy o nich bylo oveľa menej ľudí aj na druhej strane oceánu starej Ameriky. A práve dejiny indiánskych pyramíd a dejiny indiánskych miest, ktoré tieto pyramídy krášia, obkladajú sa rúchom tajomstva. Pretože ma zaujíma práve táto stará Amerika, pretože študujem, a skúmam je veľké kultúry a zaujímam sa o indiánske kmeny a národy, ktoré ich vytvorí. Láka ma a vzrušuje pochopiteľne aj tajomstvo indiánskych pyramíd. A nie len ich, aj tajomstva indiánskych palácov, indiánskych kláštorov a celé indiánske architektúry svetskej i náboženskej. Dlho som sa pripravoval na cestu za indiánskymi pyramídami do pralesov a náhodných rovní strednej Ameriky. Vyexcerpoval som v toľko kníh, preštudoval som si všetky plány týchto miest. Preto som sa vybral na cestu za tými, čo indiánske pyramídy zvíhali v nebesiach. Za Aztékmi, Toltékmi, za Potékmi, najmä však za Majmi. Za mesiacom Maj. Maj. Potoval som za týmto neobyčajnými Indiánmi do ich neobyčajnej krajiny, do ich tak strašne neobyčajných miest. Do miest, o ktorých vlastne dodnes vieme iba celkom málo. No aj to málo je ešte roztratené po rozličných, často ťažko dostupných odborných štúdiach. Niekedy, aby on na YouTube schválil oné nejaké video, čo je hudba, tak to musí človek zrýchliť. Lebo práva. Fakt? Jo. Čo zvykne pozerať tých kvietkovcov. Koho? YouTuberov. Akože vlogerov, no. Hej. Tak oné. Vždy, keď spievajú, alebo v aute ide hudba, tak vždy to majú zrýchlené. Týmto sa to nedá, iba keď sa vypne za elektriky. Inak čítala som oné. Čo? Knihu, čo je, že bol akož delegátku v Egypte, či v Grécku, či v Egypte, neviem teraz presne kde. Stane som sa dočítala, že s tou vyprovácom som do kefku si sa dá urobiť. A ide tá reklama na tú kefku a hovorím, a nie len na to. Thank you.
Moje ruky. A ešte tak asi nepripadá, že je štučná, ale keď na fotke vidíš, to tak vyzerá. Ja som celá, lebo si vravala, že pojdeš prvý čtvrtú. A toto si komu mluvala? Čo? Ešte nie, to som teraz dala do lejba. Jaj! Mala som ju štvrtok, mala som ísť aj dneska, ale chodím zajtra, ale zajtra budem určite. Bož, frajer ma čaká. Poď, lebo už bude ma sval na tú jednu ruku. Toto je, tá videa múka. Radšej nie. My ho neohvárame zlom. Tak čo, víc si je to druhý, aj keď možno je pravá, tak možno je ľavou. Aj nohou by. A vieš, že to je tretia noha, ale jemne dorastla? Môže byť. Čítala si o tom? Počula som taký vtip. Kde si to počula? Vtip. Jaj. Tak to si nepravda. To je ale vtip, no. Iba teba celé k vám neprejdu. No, ona by na mňa neprší, nechcem byť chorá. Zrovna. Ak sa vám podarí hento, tak mi pošli pohľadiť. Alebo to myslí. To je pekne. No, už som to zlomila. Hej, neškoda. Vieš, čo to je? Na mydlo držia, čiže to v tom bolo. Všetky svoje šperky. To je super. Mohlo by sa dať mi video, to sme stišiť hudbu. Možno. Sa dobre veľa zmestí, 14 minút. Už to ide, či ešte? Ešte ide. Ešte je to krásne. Krásna výroba. Skryte polovice. Polovice. Polovice jahody. No. Mám dobre prst. Dva, ale jeden, dva. A kamer, aj na tých máš brada. Kamarátka, že? Vidíš, že stačí. Dneska si toho vajíčenia zbieram. Dneska odsúho zbieram. Hej. Zajtra mám 6 vajíc. Koho? Triedi. Keďže aj zajtra pozbíram. Ja to videl so sliepkami. Tak kúko, na konci, ako som chytila sliepku, pozerám, lebo predtým mi padol mobil, som to inak dala, pozor. Dole hlavou, dole hlavou, budeme. Ja už dlho sa chytala, že mám kde je tento? Ali? Dobrá otázka. Šuká drahu. Šuká, hľadá. No. Thank you.
mám takú fotku hádzala zem a tam vidno, ako by nedá. Hádzala do mňa kvet. A ona prišla na autobuse? Alebo raz ona donesla z horných tá... Dobre. Dobre. Z toho videa všetko zatiaľ. Lebo... To bude zera, že teraz čo majú pozerať toto.